podobný, co sa týka poslušnosti. Sú tam nejaké veci, ktoré sú iné. Tie vám teraz ukážeme. Nela to dala a aportovať, ktoré si vedie čokoľvek, čo chcem odpovedať. To znamená, že sa to potrebujete. Thank you.
akože sa otočíš, položiť, len sa pridrž tým vodičkom, dobre? Ďakujeme. No ono ste nie, tak ešte budú ľudia, ktorí sa kontaktovali s nimi, keď vás môžem poprosiť, trošku ďalej a ukážeme vám ďalšiu takú špecialitu záchranárčiny, to je vysielanie zákmerov. Čiže tiež veľmi dôležité, lebo keď prehľadáme ruinu alebo nejaký priestor v lese, tak musí byť obyvateľné. Nie je to, hlavne sme mi stoličky neprekutili tým psom. Normálne tam ľudia nestoja. Takže psovod najskôr vysiela psa na stredový kúža. A z toho miesta vlastne vysiela tam Chester. Tam čo mu rodica učí, ale tam ho nechá. Prík!